Pomyselné 30. narodeniny oslávila v uplynulých dňoch správa Mestskej zelene. Pri tejto príležitosti sa rozhodla priblížiť k ľuďom a ukázať im, čo všetko je ich úlohou. Keďže veľa ľudí o nás má nejakú predstavu, ale nemá ten úplný obraz. Preto sme sa tu snažili čo najviac toho ukázať, aby sme fakt tým ľuďom vysvetlili, že nie je to len o kosení trávy a možno ošetrovaní stromov, ale je tu množstvo ďalších vecí, ktorým sa venujeme. Do Mestského parku priniesli svoju najrôznejšiu techniku, ktorú si mohli ľudia aj vyskúšať. No a aj napriek nepriazni počasia ich do parku zavítalo mnoho. Takisto sme mali ukážku z našej kompostárne, ako sa kompost vyrába, koľko ho vyrábame, aby sme to približili ľuďom, že predsa aj takéto úlohy robíme a ten bioodpad, ktorý si možno mnohí myslia, že kde končí, ako končí, tak má predsa to druhé využitie a my ho spracúvame ďalej. A zelene bolo v Mestskom parku viac ako dosť. Dokonca ste si svoje rastlinky mohli vymeniť aj s ostatnými, a to v rámci swapu, teda výmeny rastlín. Tento swap rastlín organizujeme v rámci Košic už od roku 2019. V rámci takých našich menších skupín na Facebooku sme vlastne v dvoch skupinách. Jednou z nich je Hlava deravá a druhá skupina na Facebooku je Výmena a darovanie rastlín pre východné Slovensko. No a pozornosť sa zamerala okrem malých rastliniek aj na stromy. Verejnosť sa mohla dozvedieť niečo o tzv. Stromovej mape Košíc. Tu budú predstavovať naši dokumentaristi, ktorí vypracovávajú pre každý jeden strom vlastnú zdravotnú kartu a robia to interaktívne do digitálnej mapy, čiže budú tiež ukazovať svoju prácu, ako to funguje, prečo je to dôležité a prečo je to výnimočné, že niečo také v Košiciach sa pripravuje. Galina Repková a Ondrej Behún, Telke.